Proteíny ako biologické materiály je možné cielene obmieňať a dosiahnuť kvalitatívne úplne nové vlastnosti. Už v súčasnosti sú proteíny patriace do skupiny tzv. Monoklonálnych protilátok prakticky využívané ako schválené terapeutické liečivá pre onkologických pacientov alebo ako protizápalové látky. Skúsenosti s nimi majú aj na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Aké typy proteínov teda je možné cielene meniť? Cielene môžeme meniť ľubovoľné proteíny, ľubovoľné typy proteínov. Spomínané protilátky sú najčastejšie využívané proteíny, pri ktorých meníme cielene fyzikálno, chemické a biologické vlastnosti. Primárne potrebujeme sekvenciu a z toho následne vieme vydedukovať 3D štruktúru. V niektorých prípadoch, keď nemáme dostatok informácií, potrebujeme aj získať túto 3D štruktúru a pozrieť sa, ako je tento lineárny polypeptidový reťazec rozmiestnený v priestore. Pretože tie časti, ktoré sa napríklad nachádzajú na povrchu proteínu, dokážu akceptovať väčšie zmeny vo svojej štruktúre ako tie, ktoré sa napríklad nachádzajú vo vnútri proteínu, kde tie zmeny nemôžu byť také drastické. Ak by sme totiž menili tú štruktúru a primárnu sekvenciu veľmi drasticky, mohlo by sa nastať, že nám ten proteín sa rozpadne a tá štruktúra bude nestabilná, čo potom samozrejme znemožňuje plnenie nejakej biologickej alebo aj fyzikálno-chemickej funkcie. Akým spôsobom meníte ich vlastnosti vy? Tieto vlastnosti proteínu meníme zmenou primárnej sekvencie, zmenou aminokyselín v jednotlivých častiach pomocou metód molekulovej biológie, kde mutáciami, inzerciami a deleciami dosiahneme zámenu alebo vynechanie alebo vloženie nejakých úsekov do polypeptidového reťazca. Na základe toho dosiahneme nové vlastnosti proteínov. No a dajú sa tie vlastnosti meniť tak, ako my potrebujeme? Častokrát musíme vychádzať z už nejakých vlastností, ktoré ten proteín má a postupnými zmenami vytvárať nejaký tlak na to, aby vznikli nejaké nové vlastnosti tohto proteínu. V princípe však vieme dosiahnuť, ako pozorujeme v prírode, obrovské množstvo rozličných funkcií, či už od viazania sa na nejaký povrch rakovinovej bunky až po generovania nejakých svetelných reakcií alebo tvorbe nejakých, poviem to, supramolekulových štruktúr v rámci štruktúry bunky. Aké technológie na ich zmenu používate? Sú to technológie teda molekulovej biológie, je to cielená mutagenéza, kde my presne vieme nukleotidovú sekvenciu, kodujúcu proteín. Na základe tej nukleotidovej sekvencie vieme, aké nukleotidy musíme zmeniť na to, aby sme dosiahli zámenu na danej pozícii v rámci proteínu. Momentálne riešite zmenu proteínov v súvislosti s onkologickými pacientmi. Akým spôsobom? Nás zaujalo ochorenie mnohopočetných mielom, pri ktorom dochádza k malignej transformácii bebuniek, ktoré produkujú obrovské množstvo jedného špecifického proteínu, ktorý sa volá ľahký reťazec imunoglobulínu G. A tieto maligné B bunky produkujú v takých obrovských koncentráciách tento proteín, že začína tento proteín vytvárať sedimenty a extracelulárne sedimenty vo vitálnych orgánoch ako srdce, pečeň, obličky a postupne týmito sedimentmi dochádza i k deštrukcii daných orgánov. Čiže u typického pacienta s mnohopočetným mielom dochádza v dôsledku vytvárania týchto extracelulárnych sedimentov k zlyhávaniu obličiek. Čiže nás zaujal tento proteín, pretože neexistujú alebo neexistovali matematicko-fyzikálne modely, ktoré by dokázali povedať, ako rýchlo dochádza k tvorbe týchto sedimentov. Na základe výskumu mojej skupiny a mojej doktorantky Veroniky Džuponovej a mňa sa nám podarilo v podstate vytvoriť takýto matematicko-fyzikálny model, ktorý dokáže predpovedať časovú zmenu vzniku nerozpustných foriem tohto proteínu. Čiže na základe našich výsledkov vieme odhadnúť ten časový priebeh vzniku extracelulárnych sedimentov u pacienta. Hľadáme momentálne možnosti, ako zabrániť vytváraniu týchto sedimentov a hľadáme aktívne nízkomolekulové látky, ktoré by potláčali vznik takýchto sedimentov. Na základe nami veľmi starostlivo vybranej knižnice vyše 2000 látok hľadáme látku, ktorá by mala takúto vlastnosť a pomáhala by pacientovi tieto sedimenty úplne rozpustiť a zabraňovať ich vzniku. Táto knižnica bola vytvorená na základe kritéria, ktorým bolo, aby tieto látky už boli schválené regulačnými úradmi. Čiže v našom prípade, ak identifikujeme vhodnú látku, vieme okamžite preskočiť predklinické skúšania a vstúpiť do klinickej fázy výskumu.
No a ako možno takúto zmenu využiť v preventívno-diagnostickom testovaní? Jedným z tých charakteristických problémov daného pacienta je poškodenie obličiek a produkcia obrovského množstva ľahkého reťazca. Tento ľahký reťazec prechádza postupne do moču a vyskytuje sa vo zvýšenej koncentrácii. V mojej skupine sme sa rozhodli využiť túto vlastnosť na tvorbu nových preventívno-diagnostických testov, ktorý umožňuje rýchlu detekciu ľahkého reťazca v moči pacienta. No a ako vidíte budúcnosť proteínového inžinierstva, kde všade by sa dalo využiť? V biomedicíne predpokladáme, že práve tvorba špecifických proteínových molekúl, ktoré dokážu rozpoznávať povrch rakovinových buniek, bude slúžiť na to, na tvorbu nových terapií, ktoré boli špecifické voči danému ochoreniu. Čo sa týka priemyslu, tam vidíme veľký potenciál v tom v príprave nových stabilných aditív, ktoré by dokázali pracovať pri veľmi vysokých teplotách a dokázali by s vysokou katalytickou účinnosťou pripravovať a vytvárať napríklad nové palivá a podobne. A dokonca sme videli aj mnohé pokusy, ktoré sa zaoberali svetielkujúcimi rastlinami v úvodzovkách. Áno, toto je veľmi horúca oblasť proteínového inžinierstva, kde sa pomocou techník proteínového inžinierstva podarilo získať taký enzym, ktorý produkuje chemickou reakciou svetlo, ktoré, keď sa zabudujú v podstate do rastlín, tak môžu slúžiť ako osvetlenie ulic, osvetlenie parkov a podobne.